Spis gorila možno považovať za autentický. A síce v tomto zmysle. Pokiaľ sa tam rozprávajú dve osoby, tak domnievam sa, že naozaj ich rozhovor bol takto odpočutý. A že sa jedná o akciu spravodajskej služby. To znamená, že konkrétne veci, prípadne obchody, biznisy, ktoré si tieto odpočuté dvojice dohovárali, pravdepodobne takým spôsobom sa aj udiali. Trošku opatrnejší treba byť vtedy, keď tieto odpočuté dvojice hovoria o tretích osobách a hovoria informácie, ktoré majú z tretej alebo štvrtej ruky. To už, povedzme, pravda nemusí byť, čiže v tomto sa treba veľmi opatrne a presne orientovať. Ale v zásade ten spis je autentický. Najhoršie by bolo, keby spoločnosť zostala v takom stave podozrievania a úplne nejasných záverov a nejasných koncov, keby veci išli dostratená. V tejto chvíli by možno bolo dobre oživiť myšlienku vyšetrovacích výborov v Národnej rade. Zhodou okolností je to myšlienka, ktorú navrhovala strana Smer pred 2-3 rokmi. Bolo by dobre, keby došlo k zmene ústavy aj rokovacieho poriadku Národnej rady v tom zmysle, že by sa tam doplnila možnosť vytvorenia vyšetrovacieho výboru na vyšetrenie konkrétnej kauzy. V tomto výbore by bola zastúpená aj opozícia, dajme tomu, že každý poslanecký klub. A tento vyšetrovací výbor by mal podobné právomoci, ako majú orgány činné v trestnom konaní, v zmysle, že by si mohol predvolávať svedkov, ktorí by tam pod hrozbou sankcií museli prísť a museli by vypovedať. Toto by nemuselo mať netrestnoprávne dôsledky, ale mohlo by to vniesť veľa svetla do veci.